Ako hovoria bratia Česi, bez penieze do hospody nelez. Ak si na svoje veci ale nedáte pozor, dopadnúť môžete ako 29-ročná žena z Nitry. Malý výlet za zábavou sa skončil pre návštevníčku nitrianského podniku nie príliš veselo. V noci zo soboty na nedelujú takýmto spôsobom okradol doposiaľ neznámy muž. Krádežou značkovej kabelky, v ktorej mala uložené doklady s peniazmi, jej vznikla škoda za asi 500 eur. Polícia sa aj touto cestou obracia na verejnosť so žiadosťou o pomoc. Akékoľvek informácie k totožnosti, pohybu alebo pobytu osoby na záberoch je možné podať na telefon ponom čísle 158